taxi. Haló. A Slnko. A taxi tu pekne sedíme. Tak pánové. Ozve sa, keď budeme na mieste. I met a boy last week tryna run that game. Made it sound so sweet when he say my name. I said, boy, stop, run it back. You can talk that talk, but can you play that sax? Met a boss last night buying out the bar. Said I can ride top down in his Jaguar. I'm like, boy, stop, run that back. You can drive. Ja mám 28 minút. Kurva. Oh my god. Kandín. Cut the music up. Loud. Yeah. Tak sme tu Áno, sme tu. a ešte nevieme, že čo tu bude, Čo si kúpime? čo si kúpime, Ale prečo sme tu? prečo na každá kúka. Da fuck? Také auto si kúpim. To je jaká značka? Mazda, Ani on nevie. ale nedajú si vždycky. Mám taký pocit. Tu je. Teraz sme prišli do Primarku. Ideme sa tu prvé pozrieť, či tu dačo nájdeme. A každý na nás kúka. A ideme. A keď niečo nájdeme, tak vám ukážeme. Mám červené Nie sú oči, také náuky, ako keby pičo. som... Ako keby som Levka, to si rád fajčila celý deň. Nefajč. Čo chcem? Sú toho nebude. Toto, jak mám teraz. Treba mi ešte jedné také isté. On nosí moje nohavice. Pičia. Ono, fakt, ja som prišla zo školy, pozerám, ale má moje nohavice. Sú toho nebude. Ja už nečakám. Nie je tu ryba. Nie je tu ryba. Rybár. Rybárska Čapka. čapka. Neviem, na to budem ryba. Nekúpila som si mimo ja, lebo Si osma, že by vyzerala ešte krajšie, ak vyzerá teraz. má pravdu, aspoň raz hovorí pravdu tu v tomto videu. Origina. Zelená. Patrik preto dal taký face, keď som povedala zelená, lebo raz sme prišli do obchodu, hej. A mi sa strašne páčila zelená farba. A stále som o tom hovorila. Že si mám kúpiť zelenú nohavice. Však to je normálne. Ježiš, aké okuláre, okuláre. Kurale. Ja už nečakám, ja si ich kúpim. Sne. Ha. Gaj. Ha, gaj. Jaj, berem aj tričko so sebou. Však už dí. Patrik, ukáž im, aby vedeli, aké je pekné. Tak to mám podobné. Tak on proste
Kupuje si také trička, hej. A stále o nich chodí. Šťavník spí, kúpe sa, aby cítil ženu na sebe. Však to je veľké XS, tu ty. Nie, to je veľký. Však to je veľké XS, kurva, však to je... To není. Nie je to nie. dobré, vy. Nie, to je Napíšte malé. do komentu. To je malé, to je malé. Také sme jak to ty. Napíšte do komentu. Ty som si tam mal kúpiť. Napíšte mi do komentu, či mám prísť naspäť do obchodu a si to kúpiť, lebo nemám. Pekný je, no, čo ti poviem. Nie je pekný, len tak hovorím, že by sa neurazil. Stále pri tej istej mikine sme. Nie, že by si ju kúpil, alebo že nekúpil, ale on mne sa pýta, že či je pekná mikina. A teraz je tak úplne preč. The fuck? Čo sa na mňa kúka v more? XS. Si zober a XS ideš. je- No tak neviem, prečo sa mňa pýta. Malé. Neviem potom, fakt neviem. Malé číslo. Teraz ideme trošku dole. Som sa ja nič vybrala, lebo on furt keď tu prídeme, furt sme hore. Furt. Hej. Tak. Proste tu je jedna taká vec. Počkajte. Že keď máš malú hriť, takže si dáš toto a budeš mať väčšiu. Pane Bože, to je čo toto? Ja idem prestane. Normálne ti zväčšinic. Ježiš, a tu potom nemôžeš mať gači. Gači. Ja som si nič našla, lebo sa mi to nepáči. A ideme teraz zaplatiť a ideme niekde inde do obchodu. Uvidíme, že kde. Jaká fronta? Prišli sme, tancujú pre nás. Počkajte. Ideme teraz do Mekača. Bo sme hladní a potom ešte sa popozeráme do nejakých obchodov. Je? No. A tak. Máme McDonald's a ideme papať. Teraz sme vyšli najedení a ideme ešte sa popozerať do nejakých obchodov a tak. A tak. Že by som vedel spievať, ale neviem spievať. V športovom sme točiť nemohli, lebo tu sa nemôže točiť športovom. Ale aj tak sme si nič nekúpili, lebo Nič moc. sme už doma. Nenatáčali sme preto, lebo Sme si pospali v buse. bolo veľa ľudí, autobus na mne išiel, sme museli ísť na druhý autobus a tak. A ešte možno dneska niekde pôjdeme, nevieme. Možno. Ale tak, chcel by som sa rozlúčiť. Majte sa. Teruť!